Blood has been spilled this night. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Zápalná šnúra. Niekedy sa dá využiť nepriateľské minové pole v náš prospech. Ciele znič šéfa ogrov. Ogrovia pripravili minové pole na ochranu svojho šéfa. Využijeme dominový efekt na vytvorenie zápalnej šnúry až ku šéfovi ogrov. Ukážka toho dominového efektu. Ak nájdeme ten správny slpec, tak míny vybuchnú až k tejto míne pri šéfovi ogrov, čím vyhodíme do povetria aj samotného šéfa. Špión nám pripravil mapu minového pola. Toto je ten špión. Je to grifojazdec. Vzdialenosť medzi susednými minami je rovnaká. Tá vzdialenosť je 5. Mina je označená x-kom a prázdne poličko bodkou. No a ten priateľ nám poskytol mapu. Mapa to je pole reťazcov. No ešte tu máme aj pozíciu prvej míny 15-40. To znamená, že tie míny sa môžu po odoslaní objaviť ešte aj v tomto stĺpci. Ukážeme si, ako by tá mapa mohla vyzerať. Vyberieme si len tento štvorec 3x3. Takže tá mapa je pole reťazcov. Prvým prvkom toho pola je riadok, ktorý je najbližší k hlinovi. Náš hlina by bol, dajme tomu tu, nič, mína. Nič, mína. To je prvý reťazec. Teraz ideme na druhý reťazec. Mína. X. A tretí reťazec. Mina nič. Takže x bodka. Tak to by vyzeralo to mini pole. No a je to vlastne dvorozberné pole. A napríklad k tomuto x by sme pristúpili tak, že by sme napísali meno pola. Prvým indexom by bol riadok. Čiže na tej zátvorke by bola dvojka, pretože je to riadok s indexom 2, 0, 1, 2. A nasledovala by ďalšia na tá zátvorka s indexom 0, pretože v tom reťazci je prvý prvok 0. No a ako budeme postupovať, aký bude náš algoritmus? Získame prístup tejto míne a budeme hľadať, keď ten reťazec skončí. No, keď budeme mať prístup tej míne, tak si budeme hľadať jej štyroch susedov. Suseda, ktorý je vľavo, vpravo, hore a dolu. V našom prípade vľavo nie je nič, vpravo nie je nič a keby sme šli nahor, sme mimo hracej plochy. Takže tieto tri body nás nezaujímajú, ale nájdeme mínu, ktorá je pod. No a budeme to opakovať, teraz sme pri tejto míne. Tu sme už boli, to nás nezaujíma, tu nie je nič, tu je mína. Dostávame sa k tejto míne. Tu nie je nič, tu sme už boli, nachádzame novú mínu. Tu nie je nič, tu sme už boli, nová mína. Tak musíme preskúmať teraz tieto dve míny. Dajme tomu, začneme s touto. Tu sme už boli, tu nie je nič, pribúda nová mína. Skúmame túto mínu. Tu sme už boli, tu nie je nič, tu je mína. Skúmame túto mínu. A tak ďalej. Samozrejme, neskôr musíme preskúmať aj túto mínu. Ak sa dostaneme pri tom skúmaní na riadok 0, tak už z toho riadku dokážeme zistiť aj slopec tej míny a ten slopec nahlasíme. A presunieme sa
na pozíciu tej míny. Takže vytvoríme si ešte nejaké ďalšie konštanty. Zistíme si šírku toho minového pola aj výšku minového pola. Výška sa zistí ľahšie. Výška to je vlastne dĺžka tohto pola. Čiže dĺžka pola field map. A šírka je dĺžka niektorého z týchto reťazcov. Dajme tomu dĺžka hneď prvého reťazca. Čiže reťazca s indexom 0. Pripravíme si aj pomocné polia. Prvým polom bude miny, ktoré skúmame. Miny, ktoré sme už navštívili. No a ešte pripravíme aj pole susedia. To bude pole polí, dvojprvkových polí. Prvé, druhé, tretie, štvrté. Prvé, druhé, tretie, štvrté. No a budeme meniť riadky. O jeden riadok menší stĺpec nezmeníme. O jeden riadok viacej stĺpec nezmeníme. A teraz nebudeme meniť riadok, ale budeme meniť stĺpce o jeden menší a stĺpec o jeden väčší. Najskôr si teda nájdeme tú prvú bombu. Musíme teda prejsť posledným riadkom v poli a budeme prechádzať stĺpcami. Zaujímajú nás indexy, takže musíme použiť range a ten rozsah bude taký, aká je dĺžka tohto reťazca, čiže aká je šírka toho minového pola. A ak zistíme, že prvok pola, ktorý má tieto dva indexy, zaujíma nás posledný riadok. To bude riadok s indexom výška minus 1. Ten stĺpec sa bude meniť. A ak sa hodnota prvku bude rovnať tej míne, tak uložíme do pola bodov, ktoré chceme preskúmať, tento bod. Uložíme to ako pole s dvomi prvkami. Prvým prvkom bude riadok toho bodu a druhým prvkom bude stĺpec. Teraz si ideme vytvoriť cyklus, v ktorom budeme prechádzať tými skúmanými bodmi a budeme to prechádzať dovtedy, pokiaľ dĺžka pola tých skúmaných bodov je väčšia ako 0. Stačí napísať takto. Pri nenulovej dĺžke sa toto vyhodnotí ako pravda. Tak vyberieme si z toho pola skúmaných bod od konca pomocou metódy pop. Zistíme si z toho bodu, na akom riadku ten bod je. Je to pole s dvomi prvkami, tak získame si prístup k prvému prvku. To nám určuje riadok a stĺpec nám určuje prvok pola v poli bod s
indexom 1. No a ak sme už v riadku 0, tak už sme našli našu mínu, na ktorú máme vstúpiť. Tak z toho riadku si zistíme aj stĺpec a ten stĺpec pridáme do tejto premennej. To sa rovná stĺpec. No a môžeme ten cyklus ukončiť. Ak nemáme také šťastie, tak tento bod zaradíme do pola navštívených bodov pomocou metódy push. Vkladáme to tiež ako pole s dvomi prvkami, alebo môžeme si ušetriť prácu, vložíme tam priamo ten bod. No a teraz sa ideme zaoberať tými susedmi. Pre suseda v poli susedov tak prvé, čo sa môže stať, že už sme toto pole navštívili, takže si musíme zistiť najskôr súradnice toho suseda, riadok a stĺpec. Takže riadok suseda rovná sa tento riadok a plus z toho pola susedia si vybereme príslušný prvok a z neho prvok pola s indexom 0. Tu máme to pole susedia. Toto predstavuje suseda. Toto pole predstavuje suseda. Toto pole predstavuje suseda. Aj toto pole predstavuje suseda. Tými susedmi tu postupne prechádzame. A ak je toto sused, tak minus jednotke sa dostaneme ako sused index 0. K 0 sa dostaneme ako sused index 1. Teraz potrebujeme stĺpec suseda. To sa rovná stĺpec plus sused 1. Zistíme si, či sme už náhodou toto pole nenavštívili, ale ešte predtým bude dobre si overiť, či sme sa nedostali náhodou úplne mimo pola. Takže ak riadok suseda bude menší ako 0, alebo riadok suseda bude väčší alebo rovný ako výška mínového pola, alebo stĺpec suseda bude menší ako 0, alebo stĺpec suseda bude väčší alebo rovný ako šírka, tak sme sa dostali mimo mínového pola a vrátime sa k ďalšiemu susedovi. Tu máme vybavené, ak náhodou ten sused bude mimo mínového pola. Teraz ešte musíme sa zaoberať tým, či sme už náhodou toto pole nenavštívili. Takže ak sa toto pole riadok suseda
stĺpec suseda už nachádza v poli navštívené. Tak ani toto pole nás nezaujíma, tak ani tento bod nás nezaujíma. Ideme na ďalšieho suseda. No a keď sa dostaneme až sem, tak to znamená, že tento bod tohto suseda sme ešte nenavštívili, tak si zistíme, či je toto pole prázdne, alebo obsahuje mínu. Takže ak v tom poli, mapovom poli, sa nachádza na súradniciach riadok suseda a stĺpec suseda, mína, to znamená jeho hodnota je rovná x, tak tento bod nás zaujíma a vložíme ho do pola skúmaných. Takže vložíme tam pole riadok suseda, stĺpec suseda. No a tu povieme ten výsledný stĺpec, ktorý vrátime stadialto a presunieme hrdinu na pozíciu toho stĺpca. Ten stĺpec vynásobíme vzdialenosť medzi mínami a pripočítame počiatočný stĺpec. Riadok sa nemení, počiatočný. Myslím, že sme zvolili správny stĺpec. Toto bola pomerne ťažká lekcia, jedna z najťažších. Blood has been spilled this night.